Slovák, som hrdý na to, že som Slovák. Myslím, že to je aj fajn, len nemuselo by to byť tak častejšie. Mohlo by to byť raz za mesiac, lebo každý pondelok to je aj moc. A myslím, že to bude aj dobre, prospešné, aby každý si vlastne uvedomí, že je Slovák a nebudeme na to zabúdať a budeme na to hrdí. Môj názor je na to, že je to dobrá vec, ale myslím si, že to je skôr také donútenie. Že každý má svoj názor na to a že keď je voľakto vlastenec, tak myslím si, že to môže aj inak dokázať, ako voľakoho donútiť. Väčšina ľudí hovorí teda, že je to také nútené, alebo tak, že nemalo by sa to vlastenectvo akože vtláčať akože do nás, že buď to v nás je, alebo nie. Myslím si, že je to pravda, ale na druhej strane treba nejako u tých mladých ľudí vytvárať nejaký vztah tej vlasti, lebo myslím si, že myšlienka to môže byť dobrá, ale zlé prevedenie a možno v zlom čase sa to podalo. A myslím si, že tento zákon nie je správny, je kontraproduktívny a u nás študentov si nezískal veľké sympatie. Na našej škole máme voči tomu dosť veľký odpor.